Na oficiálnej stránke tesla.com sa dnes spustil predaj vozidiel Tesla, konkrétne modelu 3 a modelu Y. Podľa našich informácií si Tesla prenajala priestory v Bratislave a teda pustila oficiálny predaj. Doteraz sa dala kúpiť Tesla iba v Českej republike, alebo v Maďarsku, alebo v Rakúsku. Tieto autá sa kupovali stále v plnej cene. Bolo potrebné ich doviezť na Slovensko, čiže vlastne každá Tesla, ktorá chodila na Slovensko, bola dovezená, aj keď bola úplne nová. Taktiež nebola možnosť financovania, pretože napríklad Tesla v USA ponúka možnosť leasingu, aj operatívneho leasingu. Na Slovensku toto nebolo možné až do dnešného rána. Na oficiálnej stránke tesla.com, ak si zadáte Slovenskú republiku, vybehnú vám dva modely, ako som spomínal, model 3 a model Y, ktorá celá stránka je od dnešného rána v slovenčine. Dodnes, aj keď ste si dali lokáciu Slovensko, mali ste stránku po anglicky. Ak ste si kupovali Teslu doteraz, dali ste si lokáciu Slovensko, stále vám vybehla cena bez DPH. Od teraz sú všetky ceny všetkých týchto dvoch modelov zobrazené s daňou. Tiež sú dve možnosti kúpiť týchto vozidel v hotovosti a na úver. Rovno si viete cez stránku tesla.com vybaviť financovanie tohto vozidla úverom. Modely sú také ako všade, teda model 3 v 4 vyhotoveniach a model Y v 5 vyhotoveniach, teda sú tam základné, štandard a potom aj premium modely a taktiež performance. Model 3 v základe so štandardným dojazdom 534 km v základe stojí 37 970 eur s DPH. A teda je tu aj možnosť financovania autoúverom, kedy za štandardný model zaplatíme, ak zaplatíme zálohu 7594 eur, čo vlastne je akontácia na 60 mesiacov, tak je splatka okolo 566 eur. Financovanie týchto vozidel zabezpečuje Tatra Leasing na Slovensku. Financovanie si môžete vybrať na 36, 48 alebo 6 mesiacov a taktiež si viete vybrať akontáciu a taktiež si viete kliknúť aj nulovú akontáciu. Neviem, ako to v praxi bude fungovať, že či vás to pustí aj s nulou, ale tá možnosť tu je. Oficiálny predaj Tesiel začal dnes ráno na Slovensku. Extrémne približuje tieto vozidlá a tieto modely 3 a modely Y Slovákom a veľmi komfortne a veľmi jednoducho je tu tá kalkulačka alebo respektíve tá možnosť vyriešiť si autoúver priamo na oficiálnej stránke predajcu Tesla, pretože si viete na 3 kliky kúpiť auto v hotovosti a to financovanie vozidla určite bude potrebovať nejaké vstupné parametre, ako sme zvyknutí pri autoúveroch. Z hľadiska jednoduchosti a dostupnosti sa Tesla stáva veľmi dostupnou aj na Slovensku.